Voy a jugar. E daí, tio, essa ideia é. Mas lá tô. Padla. Je padla. Padla, som. A polícia do Prodrax subiu lá do supermercado. Não tô no erro? Ah, não pode. Ešte ich nechaj prespať. Prepadne okay. Jen také chudačka. Včera boli dosť dlho hore. Uh-huh. Do jednej. Uh-huh. Tak idem za tebou. A choď niečo kúpiť. Dobre. Ale do supermarketu. Fajn. Dobre. Áno, pôjdem do Injangu. Ne. Čau. Dobrý deň, čo si deláte? Prosil by som si mesa tak. Bohužiaľ je vypredané, máme len tento jeden cukrík. Ukloni sa. Tak to bolelo, to som nechcel. Aha, ďakujem, pá. Au. Už som doma. Ale bože. Lato. Máme smolu, kúpil som len cukrík, nemaj mesto. Láska, normálne si ma naštva. Ja mal si ísť do druhého obchodu a kúpiť normálne jedlo pre ostatní. Takto len cukrík, hamba. Ale však nič iné nemali, čo som mal robiť. Ísť do druhého obchodu. Ale bože, všetky boli zatvorené len 6 ráno. Ja že je 8. Si slepá, si ne? Počkaj, pozriem sa, kedy bude otvorený ten oný. Tak, otvorený bude... Za hodinu je otvorený. Ok, tak a daj deťom aspoň ten cukorík a... Ja ju chrapať ďalej. Ok, idem zabudiť moju zlatúčku. Krásnučku, sladučku. Kate. Aj ostatní. Bože, ja zabudím. Dobre, aj ostatní zabudím. Ona neotvára. Kate! Čo sa kurník šopa deje? Tak ten otec. Prišiel som ťa zabudiť. Dobre, už ti idem otvárať. Čo si mi doniesol? Doniesol som ti cukrík. Cukrík? Jaže mi doniesieš meso, jak každý deň? No ale bolo vypredané. Tu máš aspoň niečo zožier. Bože, ty si taká chudá, vychrznutá, bože. Nechce sa na teba ani pozerať, takže aspoň niečo, aspoň len cukor zec. Aspoň to ti dodá tuky. Idem ďalej chrápať. Pá! Za to au. Au. Rovno na moje ucho. Prepáč, tak nechcela dal som. Odobudil si aj ostatní a dal si im jesť vôbec? Ešte nie. Ale idem na to. No tak my... Au, dobre, už idem. Lebo keď ich nezobudím, nepustím ťa do postele. Á, bože, dobre. Dobre. Otrava. Poď, pôjdeme do supermarketu. Dobre, nechám to teda. Dobro. Počkaj, kam si povedal? Do supermarketu toho nového. Kedy? Za hodinu. Ale... Lebo za hodinu sa otvára. Tak zatiaľ chrapkaj. Pa. Ale ne, zase schody. Uf, pokus číslo 3, to som vždycky padol. Au, odvtedy ma bolí. Uf, Zlato, vstávaj. Ja hovorím. Čo je otec? Čo ma furt otravuješ? Au. No. Pôjdeme do toho nového supermarketu. Do čoho si povedal? Do nového supermarketu. Jupi, už sa teším. Au!
Jej, to si v pohode. Hej, aj ma bolí ucho. No choď si laškať. Tak, spínkaj pekne, zavri očko a spínkaj. Hovorila som ti, že to není dobrý nápad budiť toho tvojeho Jackasa, keď ja mám také staré nohy ubolené. A už si to musí pretrpeť. Starec. Dobre. Ajaj. Po hodine. Ste všetci hotoví? Áno, áno. Dobre, ste všetci hotoví. Poď nasadnúť do auta. Ale počkajte ma! Hej, pulva! Deti, čo sa tam deje? Nič. Oh, bože, tak teda nastúpim. A môžeme ísť. Keď sme dorazili. O hodinu neskôr. Viete, už sme tu, ideme parkovať. Jubi! Tak poďme parkovať. Zaparkuj najbližšie. Dobre, deti, sme vystupovať. Galapať, áno, už ide, mami. Tak. Kde je manký Jack? Jack okamžite vyjde z auta. Už jem. Minule sme ťa tam nechali a celú dobu si bol hladný. Pamätáš na tú dobu. Už na teba nezabudnú. Môžeme ísť, ne? Toto stále ako kozy. Áno, môžeme ísť. Wow, tu je to krásne. Ty kabel. Hračky. Pozor, uchnite. Au, to bolí. Aký dobré. Ja idem rovno do mody. O, elektronika. Au, tak to bolí. Jej, knihy. Takže ona radoč. Akože niekto tam, akože oni sa rozprávajú. Knihy, knihy, knihy. Zlato, ale ja ten dubný. Poď, radšej pôjdeme domov. Ne. Tak nebudeš mať knihu, poď. Nie, mami. Čo? To sú dylíny. Dobrý deň. Dobrý deň, čo si želáš? Zatiaľ sa len popozerám, aké tu máte knihy. O, elektronika. To je aké super. Čo robíte vám šíbe? Ne, cvičím jogu. Prosím vás, uhnite. No, dovolte. Však ja si tu vyberám niečo. A ja si chcem niečo vyberať. Tak choďte do druhej onej fronty, alebo choďte sa inám pozerať. O, super. Krásny obal, krásny obal, krásny. Ja tam nedočiadem. Prosím vás, môžete mi to dať dole? Vy viete tak krásne liesť. OK. Jabarabadú. Tak, nech sa páči. Ďakujem. A koľko to bude stať? Počkajte, vypočítam si to. Prosím, 19 eur. Čakajte, idem si pre peňaženku. Zabudol som si ju v aute. Prosím vás, mohli by si mi to postražiť? Díky. Au. Pardon. Prosím vás, koľko stojí ten foťák? Ten foťák stojí... Podľa toho, akú kartu tam chcete. Ešte tam není karta. Aha, tak dobre. Už som tu. Nech sa páči. 19 eur. Ďakujem. Dovidenia. Dovi. Deň. O, dobrý deň. Čo by ste chcel? Nie, len sa popozerám a niečo kúpim. Ty koľký, aký pek. Môžeme aj skúšať? Áno. To je zlaté. Moc malé. Ja ti byla. Tá sukňa vyzerá dobre. Tak,
Nie. Ale nie, zase musím dávať na deti pozor, čo taká nuda. Aspoň sa môžem hrať na mojom telefóne. Je tam moja karta, čo som mala v starom. Čau, Kubo, to som ja. Mám, píšem cez nový mobil. To je super. Tak pozeráme. Tink! Ten táto formu si kúka do toho nového mobilu. Ja si niečo teda vyberiem. No a ja. Wow, jaký modrý mačko tebe by sa hodil. Áno, ja viem, ale mne sa páča tieto veverička. Nej to medvedík? To je veverička. A môžem si tu sadnúť niekde a môžem si čítať? Jasné, to nie je problém, kľudne si sadni tam. Ďakujem. Musím si otvoriť knihu.